Ahoj, z knížek, ktoré ja osobne som prečítal minulý mesiac, by som vám chcel odporučiť knižku, ktorá sa volá Prednášajte ako na TEDu. Túto knižku napísal Chris Anderson. Chris Anderson je človek, ktorý sa už 14 rokov venuje organizácii jednej veľmi populárnej konferencie, ktorá sa volá TED. Niektorí z vás možno túto konferenciu poznajú či už z internetu, alebo vďaka tomu, že istá je menšia verzia pod názvom TEDx sa organizuje aj v Českej republike, vo viacerých mestách. Každopádne táto konferencia sa zameriava na šírenie rôznych inovatívnych a kreatívnych nápadov z rôznych oborov, či už je to veda alebo spoločenské vedy. Ľudia, ktorí prednášajú na tejto konferencii, sú väčšinou osobnosti a sú to veľmi šikovní a inšpiratívni ľudia. A Chris Anderson sa v tejto knihe venuje tomu, ako hovoriť inšpiratívne, ako zaujať ľudí a ako prednášať na úrovni. Tá kniha je plná rôznych praktických informácií, ktoré myslím, že môžu pomôcť každému, nenutne iba ľuďom, ktorí chcú prednášať, ale aj ľuďom, ktorí zažívajú rôzne každodenné situácie, či už je to nejaká domová schôdza v paneláku, alebo malá porada vo firme. Ja si myslím, že naozaj rady, ktoré sa dočítate v tejto knižke, môže využiť úplne každý a určite vám ju veľmi úprimne odporúčam. A pre tých z vás, ktorí si náhodou všimli toto veľmi zaujímavé knihomolské tričko, mám pre vás úžasnú informáciu. Práve dnes štartuje jeho predaj na našom webe na martinus.cz. Pokiaľ máte záujem, určite ho odporúčam. Je bio, je eko, je raw, možno pravdepodobne a určite je fair trade. Kúpiť si ho môžete kliknutím na tento link niekde v tejto časti obrazovky. Máme ich veľa, ale predpokladám, že sa rozchytajú veľmi rýchlo, takže odporúčam určite čo najskôr. Je naozaj veľmi fajn.